Hello, poďte s nami do Budapešte na moje narodeniny. Tu už sme teda došli, všetci strašne nadšení samozrejme na tento výlet. Ako prvé musela byť káva, pretože toto je degustačný výlet. Aj krokový, pretože odchodili sme 40 km, čiže úspech za mňa. A samozrejme sme mali to najviac low-costové ubytko, pochopíte neskôr. A ako prvé sme museli ísť nájsť a zobrať si drinčík. Išli sme sa prejsť. Ocitli sme sa na proteste, lebo v nedeľu sú voľby a my sme zrazu proste na hlavnej ulici protestu. A vlastne ja neviem, že kde to až končí. No a potom sme sa išli pozrieť do galérie, ktorú som našla na TikToku, ktorá tam bola kvôli týmto krásnym farebným schodom. A teda galéria samotná bola len pekná. Aj ten názov, jak Fico. The Evolution of Stupidity. Náš premiér. No a sme takýto obraz Fica. Každopádne išli sme sa prejsť aj po parčíku pri takomto hrade, kde sa zrovna natáčala nejaký film. Keď viete, aký, dajte vedieť. To vodu, hej, ale... Ale oh well. Oh well, proste máte skatering. A teda takéto krásne tam celé bolo, fakt, že sedenka kráľa uč sa. A ja chcem trdelník. No a išli sme na tieto virálne japonské palacinky do nejakého 2D kafe, akože interiér tak 2 z 10, ale palacinky 1 z 10 boli úžasné. A teda mysleli sme si, že nám budú stačiť na večeru, keď si ich podelíme, ale samozrejme sme znova skončili v obchode a kúpili sme si nejaké snacky. Najviac turistická časť v Budapešte musela byť, ale večer, aby to bolo krásne vysvietené a nikto tam nebol, pretože nechce si presne, čo tam je cez deň. A teda samozrejme spoločný scroll večer nemôže chýbať. A teda večer sme upchali sprchu po prvej sprche, ale no našťastie tam bol ten dosť voľné, vyriešili sme to ako šikovné ženy, čo sme. Na moje narodeniny sme teda vybrali do Trafiku, čo je vlastne kaviareň, tam sme si dali brunch, ktorý bol fakt, že 10 z 10 výborný. Katka chce postnúť storku, ale vyberá už pol hodinu hudbu. A skončí to tak, že nepostne nič, sa obávam. No vtedy sme sa vybrali pri takomto krásnom parku a Dunaji k divadlu maďarskému, kde je vlastne to memoriál. A tam sme teda užili slnko, keďže tam teda bolo krásnych 20 stupňov, zobrali sme si trdelník k prechádzke pri Dunaji a teda popozerali sme si to tak na nábreží. Fun drink a dobré datle sa nezaprú ani v Budapešti. Slay Queen. Lebo to sú lacnejšie. O 60 centov, guys. A toto? A testy, či sú aj také dobré. DM nákup sa nezaprie ani v Maďarsku, treba ho všade. A tu sme sa už vracali na ubytko po Hanku a s Hankou sme rovno sa išli napapať na obedík, na pizzu. Bola taká dosť mít na to, že to má byť nápolská, tak rozhodne som už mala aj lepšiu. Konečne si môžeme spraviť lobotomiu v Claire's. Vy nepoznáte ten meme? Gonna have a lobotomy in Claire's proste. Však hele. Ani sme... To nikto nepochopil môj vtip, ale nevadí, dúfam, že ho chápete aspoň vy. A išli sme na túto krásnu výhľadku. Zabudla som, ako sa volá. Každopádne fakt krásny výhľad na Budapešť. A úplne chill tam mali tí ľudia, fakt chill, úplne zavidela som im. Trošku som zavodla vlogovať, boli sme akurát vo Vintage Store, kde bola Zendaya vraj. Aký bol Vintage Store? Vintage Store? Prepač. Dobre, Jula sa vás snaží zbaviť, dobre vedieť. Nie. Vintage Store bol veľmi pekný, ale ja som broke študentka, ktorá na to nemá peniaze. Real. Kanken za 120, ja mám za 10 eur. Čo ti dáva? Tu sme sa išli trošku nabiť na ubytko, prezliec, späť vrstvy a vyrazili sme naspäť do mesta. Chceli sa dostať do najviac virálneho proste Simplakertu, ale očividne je to už moc virálne až. And... Máme to strašne ťažké. Máme to ťažké, lebo ja som si vybrala asi 4 podniky. Jeden bol na piču, 2 boli plné a iba ten jeden, kde sme išli na brunch, bol že 10 z 10. To bolo už dokonalé. A plná náhodná kaviareň, čo sme našli.
bola fajn, ale proste what do you mean, že proste vyberieme si pár podnikov na narodiny and they're full. Proste the audacity. Akože chápem, prečo pijú, zajtra volia. A našli sme teda tento tiež ruin bar, strašne krásny bol znútra, úplne, že posledný stôl nám tam dali, takže sme sa nemohli sťažovať, bolo tam takéto super sedenie, proste preplené Váňa halo. A mali sme tam, že perfektný drink, bola to vanilla skinny beach basically. Basically, čo sa stalo je, že v tom bare sa mi priletla žuvačka na nohavice, nešla dať dole a potom v nedeľu sme už len ráno išli na rýchle raňajky do kaviarne, ktorá bola blízka našho ubytka. Ešte sme išli do vintage store a potom už len vláčikom domov. Bye!